Eagle double G. Eagle double G. Top dog, bite them all, yeah, I'm burning it up. DPGC, you should be turning it up. CBT, LBC, yeah, we hooking back up. And when they bang us in the club, baby, you got to get up. Cause homies, thug homies, yeah, they giving it up. Low life, yo life, boy, we living it up. Taking chances while we dancing in the party for show. Slip my girl a 44 when she crept in the back door. Chickens looking at me strange, but you know I don't care. Čaute ľudia, ja som Dado, vítajte pri mojom novom videu. Bude to tag, prvý tag na tomto kanáli. Bude to zo 100 otázok, na ktoré sa nikto nepýta. Môžeme začať. Spíš s otvorenými alebo zavretými dverami? Zavretými, lebo keď sú otvorené, ma to tak znervozňuje. Berie si šampóny z hotela? Kradol si niekedy dopravnú značku? Vypadám tak. Používaš nálepky? Medveď alebo roj včiel? Medveď. Usmievaš sa na fotkách? Keď viem, že ma fotia, tak áno. Čo ťa najviac ľudí rozčuluje? Keď žijú. Tančuješ niekedy aj bez hudby? To ide s hudbou. Púšeš do ceruzky? Nie. Aká je tvoja pesnička týždňa? Pil si, separ, vidím, jak ich jebe. Pozeráš sa na kreslené filmy? Piješ k večeri? Kolu. Obľúbené jedlo? Pizza. Na ktoré filmy sa môžeš pozerať a staré sa ti páčia? NCIS Los Angeles. Koho si naposledy poboskal? Kamarátku vonku. Si lenivý? Si tvrdohlavý? Ja len... Jak sa to povie? No, jebte na to. Ja len obrávam svoj názor, stojím si za svojím, tak. Poznáš skupinu Tres Bien? A ty poznáš skupinu Dado jede bomby? Ideálne miesto na krb? Dom. Takže to je z tohto videa všetko. Ak sa ti video páčilo, daj like a odber. A čaute.